31. januára ukončil služobný pomer dlhoročný riaditeľ okresného riaditeľstva hasičského a záchranného zboru Skalica Ján Cvečka. Tento deň bol v jeho funkcii posledný, zároveň i výnimočný. Pán riaditeľ, príslušníci okresného riaditeľstva nastúpení na slávnostné ukončenie vašej služobnej činnosti v hasičskom a záchrannom zbore. Ďakujem. Posledný nástup pred slúžiacou jednotkou profesionálnych hasičov, posledné prijaté hlásenie. S Jánom Cvečkom sa prišli rozlúčiť jeho kolegovia a spolupracovníci a v mene mesta Holíč, ako aj starostov okolitých obcí, mu vyjadril veľkú vďaku za vykonanú prácu pre občanov celého okresu primátor Zdenko Čambal. Najradosnejšie je, že sa mi v minulom roku podarilo zrekonštruovať po 6 rokoch hasičskú stanicu, je to teraz nádherné. A som neskutočne rád a možno aj to bol dôvod, prečo som sa rozhodol odísť, lebo na vrchole človek má odchádzať a ja si myslím, že to bol vrchol mojej činnosti, ale tomu predchádzalo neskutočne veľa práce, lebo hasičský záchranný zbor v roku 90, keď som prišiel, tak to bolo jedna asi z najzaostalejšia inštitúcia a za tých 27 rokov si myslím, že sme to vybudovali. Je to najdôveryhodnejšia inštitúcia, špičkovo vybavená, vycvičená a dneska aj vidíme, že má aj priestory na vysokej úrovni, takže ja som spokojný. Práci v hasičskom a záchrannom zbore Ján Cvečka zasvetil 27 rokov. Vyše 2 desaťročia pôsobil vo funkcii šéfa skalických profesionálnych hasičov-záchranárov. Na zaslúžený odpočinok odchádza po dovršení dôchodkového veku. Ja asi budem do konca života spomínať na povodne v 97. roku, kedy prvýkrát prišli vody, ktoré sa nazývali tisícročné. My sme to nevedeli robiť. No a Morava vtedy bola neskutočne zradná, nebezpečná. V Čechách dokázala zabiť 49 ľudí, 2 miliardy škody a my sme tu čakali, čo to spôsobí tu. A my obrovským úsilím, niekedy ani neviem pochopiť, kde sme brali tú silu, sme to zvládli a vlastne na Slovensku nikto nezomrel, nikto sa neutopil, nikto nebol zranený a škody boli nejak 20 miliónov, čo je pri tom obrovskom množstve vody zanedbateľná suma. Z udalostí, ktoré zrejme nikdy nevymiznú z jeho pamäti, patrí aj zásah pri havárii na železničnom priecestí pri Kopčanoch. Pri zrážke osobného auta s vlakom vtedy vyhasol jeden ľudský život. Ten vlak zatiahol auto do takých bažín, asi 200 metrov, kde sme sa nevedeli technikou dostať. Vrtuľník záchrannej služby už lietal a potom obrovským úsilím sa nám podarilo tohoto človeka zachrániť. Dneska aj chodí, žije a ďakuje nám, takže to bol neskutočne náročný, lebo tam všetky sily, prostriedky, technika zlyhala. A použili sme tam taký nezvyčajný taktický manéver, že sme zavolali vlak z Holíča, ten vlastne prevrátil ten pôvodný vlak a takto sa nám podarilo vyťahnuť toho človeka. Tam sa neskutočne ukázala súčinnosť integrovaného záchranného zboru, policajtov, zdravotníkov, hasičov a všetkých zložiek. Čiže ja som neskutočne spokojný s tým, že čo sme tu vybudovali, že nie sú to len hasiči, ale sú to zdravotníci, sú to policajti a sú to dobrovoľní hasiči, ktorí dneska aj zase poskočili, ja hovorím o 50 rokov a pomáhajú nám pri každej mimoriadnej udalosti. A preto je Skalický okres, ja si dovolím tvrdiť, jeden z najbezpečnejších na Slovensku. Za viac ako štvrťstoročné pôsobenie v hasičskom a záchrannom zbore získal Ján Cvečka viacero rezortných vyznamenaní. Okrem iných zlatú a striebornú medailu ministra vnútra a tiež medzinárodnú medailu krajského riaditeľa hasičského a záchranného zboru Juhomoravského kraja. Do dôchodku odchádza s pocitom dobre vykonanej práce a s vďakou za všetko, čo sa mu vo funkcii podarilo dosiahnuť. A ja som rád, že odchádzam na takom vrchole, keď to je v kondícii. Jeden z mála mám zabezpečených za seba šikovných chlapcov, ktorí ma nahradia, ja si myslím, že už teraz, lebo mal som zdravotné problémy, tak som 4 mesiace nerobil a ukázali sa, že som si vybral dobre a občania môžu byť spokojní, lebo tí chlapci sú neskutočne dobrí. U nás to je vždy potrebné, aby bolo veľa zdravia, hlavne šťastia, pokoj pri práci, bohatý štát, aby sme dostávali peniaze, lebo keď my budeme dobrí, tak nebudú umierať ľudia. Ja želám, aby toto všetko tí moji hasiči mali a potom budú aj občania spokojní a šťastní a všetci sa budeme tešiť z radostného života.